Ahojte, moje meno je Patrik Paulíny, momentálne sa nachádzame u mňa doma na Liptove, no a natáčam video pre Unión poisťovňu v rámci súťaže, ktorej zadaním bolo zobrať vás na to najnudnejšie miesto, ktoré poznám. Čiže mne táto cesta zabere 4 hodiny, ale verím, že sa vám bude páčiť. Sme tu, teraz vám ukážem, ako to tu všetko vyzerá, potom si spravím niečo jesť a potom pôjdeme na západ slnka. Tu máme posteľ, televízor, jeden kanál, druhý kanál, kanál so zvieratkami, sprcha, chladnička a kuchyňa. Pokračujeme ďalej, a to konkrétne na vyhliadku, odkiaľ je veľmi pekný výhľad na celú Liptovskú kotlinu. No a dôvod, prečo som si vybral práve toto miesto, ako to najnudnejšie, je veľmi jednoduchý. Keďže tá chatrž, kde dneska budem spať, nestretne tam žiadnych ľudí, nie je tam internet, žiaden televízor, ani mobilný signál, čo sú veci, na ktorých ľudia v dnešnej dobe sú častokrát závislí. Čiže práve to je dôvod, prečo som to vybral ako to najnudnejšie miesto. Niečo pred 7 ráno a ja vyrážam na hrebeň Západných Tatier, kde konkrétne cez vrchy Hrubá kopa, Tri kopy, Baníkov a Plačlivé sa vrátim domov. Viac mojej tvorby nájdete tu, no a ak sa vám video páčilo, tak budem veľmi vďačný za váš like.